Ahojte ľudia, dneska si ukážeme, ako zakázať reklamy na YouTube a je to zadarmo. Teraz, keď si takto otvorím YouTube, otvorím si napríklad MrBeasta, tak si na to kliknem a vidíte, otvorí sa mi reklama. Dáte si toto, dáte si rozšírenia, navštíviť internetový obchod Chrome, dáte si, že Adblock. Jasné, že sú tu aj iné aplikácie, ale dobrá je toto. Jasné, že tu je aj viacej aplikácií, ale je tu Adblock pre YouTube a toto si kliknite. Nebojte, nie je to žiadny vírus. Keď to máme, keď sme si to takto našli, síce je to stará verzia, ale stále to funguje. Odstrániť reklamu na YouTube. Ideme si to stiahnuť. Dáme pridať do Chromu, dáte pridať rozšírenie. Tak, keď to máte, tak to vám to napíše, že successfully installed. Ideme si to skúsiť zapnúť späť. Takže môžete vidieť, že vôbec nám tu nenaskočia reklamy, kľudne si tu môžeme dať aj viacej videí, tak to už by sa nám zobrazilo oveľa viacej videí. Takže vidíte, že je tu, že proste je to funkčné na 1000%. Som vám pomohol, dajte prosím like a odber, keď je to pre vás nové a budem veľmi vďačný zatiaľ.